Tak nevadí, aspoň vie o tom. No, super. Dobre. Tykoviš. Vincent spomínal niečo, že on behať nebude v trenkách a že nahý, že on behať nebude a Reza mu povedal, že čo nebudeš behať? Bracho, si magor, není môj problém, vieš, si magor, bohužiaľ. A ja som mu povedal, že nechod domov a načo chceš ísť domov. Len ty sa ja teraz volím toho, ty nám ukradem, že jedna noha viac. Ty sa toho staráš, ty sa moc si múdry na všetko. Ja nie som múdry, ja len ti hovorím, že pláčeš furt. Aj furt niečo proste, aj keď sme tu robili, tak pred klientami ma tu proste, ja som vnímal tak, že ma pred klientami akože znevažuje. A keď ja nepláčem. A keď prehrám, idem z trenky a utekám, bráko. Nie, tak utekaj, keď chceš, tak utekaj. No, a čo sa zaujíš? Myslíš, ja sa nebudem ničoval, ale nebudem utekať, utekaj ty na mňa. Poďme, superíš, keď nevieš prehrávať. Chce sa ukazovať, chce byť najlepší, chce byť najmúdrejší. Ty nevieš prehrávať, to je tvoj problém. Ja viem prehrávať, a takto vlastne mi čili, ne? Prehrávať, čo sa to tam vyplúvali, ty. Ja som to tam jediný postiv viedol, aj tak som prehrával, vy sa to tam vyplúvali. Čo chce, aby som sa s ním pobil, však ja s ním nemám problém, ale nebudem proste sa tu s niekým byť. Tak potom ty nevieš hrať. Ale on, ja neviem prehrávať, ale ty nevieš on, hrať. Pravda. Je to pravda. Ja neviem prehrávať, ale ty nevieš hrať. Ne, počkej, ty to jedine je postivej. Áno. Je vidno, že sú rozličné povahy a proste si nesadli ako ľudia. Moreš, vy sa si všetci pláčete, ty kokos, ja som života nebol na ten Korčule. A ja musím tu plákať, môže ti, ešte som nebol tam, možno idem tam za sekundu padnem.